V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Živo si uvedom, že Ježiš je pred tebou. Popros ho, aby ťa voviedol do tajomstva odriekania. Ježiš, chcem sa s tebou stretnúť. Priveď ma k sebe. Duchu Svätý, nauč ma počúvať Ježišove slova. Nauč ma trpezlivo kráčať na vrchol kalvárie mojho života. Pomáhaj mi, aby som vždy robil, čo mi káže Ježiš, aby som vždy vravel s Máriou, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Mária, som tvojim synom. Oroduj za mňa a pomôž mi stať sa pravým učeníkom a bratom Ježiša. Otče, tu som. Chcem sa teraz spojiť s tvojim synom Ježišom Kristom, aby si vo mne poznal svoje dieťa, ktoré sa ti vracia. Nad Ježišom vynášam. Koľko raz riešk krtičnosti v krutých rukách Judáša. Prvé zastavenie Ježiša odsudzujú na smrť. Kláňame sa ti, Pán Ježišu Kriste, a dobrorečeme ti. Tvoj prvý kríž, prijať rozsudok. Počúvaj, čo ti hovorí Ježiš. Mňa súdili a odsúdili. Svetskí vladári a náboženskí vodcovia ma odsúdili na smrť. Moji priatelia a učeníci sa rozutekali. Ľud, ktorý počúval moje kázania, teraz svedčí proti mne. Donedávna ma všetci chválili, obdivovali moje zázraky, túžili sa ma dotknúť a sľubovali vernosť. Teraz sa obratili proti mne a žiadajú Piláta, aby ma odsúdil na smrť. Pilát, cudzinec mojej zemi, ma chcel oslobodiť. Moji rodáci ho prinútili, aby ma odsúdil. Aj teba budú súdiť ľudia, báji tvoji najlepší priatelia. Aj vtedy, keď si neurobil nič zlého, tomu sa nevyhneš. Istý a neomylný sudca je jedine Boh. Tento tvoj prvý kríž ťa oslobodzuje od ľudí, na ktorých si sa spoliehal. Pozýva ťa, aby si sa oprel o mňa. Keď ťa ľudia súdia, príď ku mne, veď aj mňa súdili a odsúdili. Nebraň sa, keď ťa ľudia súdia. Ich súd ťa nemôže zničiť. Neneha ťa opusteného, lebo ťa privádza ku mne. Odsúdenie je môj i tvoj prvý kríž. Neboj sa. Otvára ti dvere ku mne. Vždy, keď ťa krivo súdia, stretneš sa so mnou. Pri mňa ťa už nik nemôže súdiť, ani odsúdiť. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad námi. Trhni granám, prísli šarla, vlastné rucho daný mu, veď ho s krížom každý mal znať, hoď tvár nezrie nevinnú. Druhé zastavenie. Ježiš berie kríž na svoje plecia. Klaneme sa ti, Kriste, a dobrorečeme ti.
svoj druhý kríž, prijať každodenný kríž. Počúvaj, čo ti hovorí Ježiš. Mohol som sa brániť alebo žiadať, aby ma bránili. Mohol som povedať, som nevinný. Prečo mám trpiť? Prijal som však kríž bez šomrania. Tvojim krížom môže byť každá chvíľa života. Môžeš ho prijať alebo odvrhnúť. Môžeš utiekať od neho alebo vyjsť mu v ústretí. Ja som ho prijal. Teraz vieš, keď ma môžeš stretnúť, kde ma môžeš stretnúť. Tvoja sila nie je v tom, že od kríža utiečieš. Každý okamih žiada od teba rozhodnutie. Zanechať seba a ísť za mnou. To je tvoj druhý kríž. Všedný, každodenný. Ľudia ho zriedka prijímajú. Čakajú mimoriadne kríže. Tvoj kríž je tu. Keď ho príjmeš, získaš veľké milosti a tvoja viera narastie ako rozvodnený potok. Ukrižovaný Ježišu, smiluj sa nad námi. Tretie zastavenie. Ježiš prvý raz spada pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečeme ti. Tvoj tretí kríž, mať odvahu trpieť. Počúvaj, čo ti hovorí Ježiš. Je ťažké padnúť. Ľudia chcú stáť a víťaziť. Ja som Boh. A predsa bezmocne pádam pod krížom. Všetci videli zázraky, ktoré som konal, a divili sa. Teraz ma vidia padnutého, vyčerpaného, porazeného. Maj odvahu trpieť a nezakrývaj svoj pád. Priznaj si ho. Tu na zemi nemôžeš robiť ináč. Si tu na to, aby si zomrel. Lebo kto stráti svoj život, nájde ho. Prečo sa bojíš svojich pádov? Prečo sa bojíš pozrieť ľuďom do očí, keď si porazený, keď sú druhí múdrejší ako ty? Prečo sa bojíš, keď padneš do hriechu? Boríš sa, aby si bol dobrý, ale ak padneš, príď ku mne. Neboj sa. Pád nie je koniec. Prečo tak tragicky pozeráš na pády? Prečo sa haníš? Pád je na to, aby si prišiel ku mne. Ja ťa zodvihnem. Keď si spomenieš, že aj ja som padol, budeš vo svojom páde hľadať moju tvár. Spolu zvíťazíme nad pádmi a hriechami. Dôležité je, aby si pri páde neostal sám, aby si prišiel ku mne. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad námi. A tu uzrie svoju matku, o jak smutné stretnutie, že ty nectíš matku svoju, za to trpím múky tie. Štvrté zastavenie. Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečeme ti.
svoj štvrtý kríž. Zarmutiť toho, koho miluješ. Počúvaj, čo ti hovorí Ježiš. Mohol som sa vyhnúť stretnutiu s matkou. Vieš si predstaviť, čo znamená stretnúť milovanú osobu, ktorú si zarmutil? Celý národ ma zrádil a zavrhol ako kacíra a podvodníka. Moja matka o tom vedela. Videla aj moju telesnú a vnútornú bolesť. Zahladila sa mi do očí, keď sa mi všetci vysmievali. To bol môj kríž. Vidieť zármutok v očiach matky. V očiach najdrahšej bytosti. Zarmutil si niekoho, kto ťa miluje. Chceš ho ušetriť bolesti, ale nemôžeš. To je kríž, ktorý nemôžeš odbiť. Keď vidíš, že si zarmutil priateľov, čo ťa majú rádi, keď vidíš, ako im tvoj pád spôsobuje bolesť, hľadaj mňa a moju matku. Moja matka vedela, kto som. Preto nezomrela v ní nádej, že zvíťazím. Naopak, vtedy sa zaskvela v plnom lesku jej viera vo mňa. Príjmi takéto stretnutia, keď sa im nemôžeš obehnúť. Príjmi, že si niekoho zarmútil. Nájdeš potom mňa i moju matku. Ukrižovaný Ježišu, smiluj sa nad námi. Kýdy už mi uklesli syny, že ich zlomil toľký trest, a tak teda prinútili Šimona kríž pomoc niesť. Piate zastavenie. Šimon z Cyrene pomáha Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Tvoj piaty kríž dovolí druhým, aby ti pomohli. Počúvaj, čo ti hovorí Ježiš. Všetci ma zradili. Opustili ma tí, ktorých som uzdravil. I moji najbližší. Keď som skrvavený, doraňaný a otrásený zo stretnutia s matkou, čakal lásku. Prinútil jedného človeka, aby mi pomohol niesť kríž. Čakal som pomoc z ľútosti a lásky, nie z prinútenia. Hľa, najťažší kríž, keď nemáš nikoho, kto by ťa poľutoval a miloval. Keď ten kríž príjmeš, už nie si sám. Som s tebou ja. A ešte niečo. Nechci byť hrdinom a dovol, aby ti druhý pomohol. A ja som to dovolil, hoci som všemohúci. Pripust, že druhí sú silnejší ako ty. Uznaj, že potrebuješ pomoc a príjmi ju. Aj to je kríž, od ktorého nemôžeš utiecť. Pochop však, že to sú dvere ku mne. Nečuduj sa, že sa tomuto krížu spierajú všetci. Duch je proti telu a telo proti duchu. Ty sa nevspieraj. Vezmi svoj kríž a nasleduj ma. Stretneme sa. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad námi. Stvareš
Čatko Veronika, utiera mu krv a znoj, krvou, čo do šatky vníka, nakreslil Pán obraz svoj. Šiesté zastavenie. Veronika podáva Ježišovi ručník. Klaňame sa ti, Kriste, a dobrorečeme ti. Tvoj šiestý kríž vedieť príjmať bez odmeny. Počúvaj, čo ti hovorí Ježiš. Všetci sa odo mňa odvratili, všetci ma opustili. Ostal som sám, bez pomoci, na ceste na smrť. Vtedy sa priblížila Veronika a podala mi šatku. Vieš si predstaviť, ako mi bolo? Bol som dojatý. Prijal som jej službu lásky, ale nemal som sa čím odmeniť. Mal som iba svoje utrpenie a bolesť. Dal som jej zakrvavenú tvár, odtlačenú na šatke. Aj to je kríž, že sa nemáš čím odvďačiť, keď ti preukázali dobro. Buď statočné a urob, čo som urobil ja. Príjmi dobrý skutok aj vtedy, keď ho nemôžeš odplatiť. Príjmi zahaňbenie, že ostávaš dlžníkom. Nemusíš vždy platiť peniazmi. Za odplatu daj seba. Nauč sa príjmať bez odplacania, bez obchodného ducha. To sú dvere ku mne. Príjmi kríž haňby, že sa za dar nemáš čím odmeniť. Vtedy sa stretneš so mnou. Môj otec dáva, nežiada odplátu. Nie ako studňa, ktorá dáva čerstvú a čistú vodu bez platenia a nikdy sa nevyčerpá. Ak si taký aj ty, si dieťaťom mojho otca. To je tvoj šestý kríž, že nemôžeš vrátiť Bohu všetku jeho lásku. Si ako dieťa, ktoré užíva otcovu i matkinu dobrotu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Došiel k mestskej bráne, Ježiš padol druhý raz. Tvoj hriech vždy musíli láme, i keby ťa žehnal zas. Siedme zastavenie. Ježiš druhý raz pada pod krížom. Klaneme sa ti, Kristi, a dobrorečeme ti. Tvoj siedmy kríž, prijať ďalší pád. Počúvaj, čo ti hovorí Ježiš. Raz som už padol. Všetci čakali, že budem silný, a ja som znovu padol. I keď som vedel, že to ráni moju matku, vyvolová salvu smiehu u nepriateľov a deprimuje mojich priateľov. Moja slabosť pomýlila všetkých. Pýtali sa, je to naozaj Boh? Prijal som ten kríž. Otec chcel na mne ukázať, že je silnejší ako každá slabosť. Keď padneš prvý raz, ešte máš výhovorku. A keď padneš znovu, každý ti môže povedať,
že za nič stojíš. Tomuto krížu sa vzpieraš. Ale tým sa vzdialuješ odo mňa. Tým nesvedčíš o mne. Ale o sebe a o svojej síle. Vec, že znovu padneš. Ale ja ťa zodvihnem. Vtedy povedia, hľa, niekto ho zdvihol. Tvoj siedmy kríž je to, že znovu pádaš a že si to musíš priznať. Neboj sa pádu, ale obrať sa ku mne. Ak ten kríž príjmeš, nájdeš v ňom mňa. To bude porážka tela a víťazstvo ducha. Ukrižovaný Ježišu, smiluj sa nad nami. Za bránou žien zastupceným pláče v smutnom záchvate. Nie mňa vraví Kristus deti svoje oplakávajte. Ôsme zastavenie. Ježiš teší a napomína jeruzalemské ženy. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrorečeme ti. Tvoj 8. kríž tešiť tých, čo tešia teba. Počúvaj, čo ti hovorí Ježiš. Ženy ma počúvali, milovali a verili mi. Požehnával som ich deti. Hladili na mňa srdcom a nevedeli sa smieriť, že ma odsudili. Preto plakali. Cítili, že je tým odsudený sám život. Žiaľ ich pozbavil zmyslu. Preto som ich tešil. Trpieť bolesť je kríž. Povznieť sa nad ňu je oslobodenie. Nijaká bolesť nie je tragédia. Tragédiou je slepota a tvrdosť srdca. Tragédiou je nevidieť, že každá smrť má smrtvý vstáne, každá choroba uzdravenie, každý odchod návrat. Tragédiou je upadnúť do zúfalstva. Zvíťažiť, keď začneš tešiť druhých, hoci sám potrebuješ útechu. Tvoja útecha príde od Boha. Nespoliehaj sa na ľudskú potechu, ale pros o Božiu silu. Tá zvíťazí nad svetom. To je cesta od kríža k životu. Nedopusť pád do zúfalstva. Keď sám ranený a ubolený budeš potešovať druhých, vtedy ma nájdeš. Otvor i tieto dvere ku mne. Za nimi ťa čakám, aby si sa oprel o mňa. Ukrižovaný Ježišu, smiluj sa nad nami.
deviate zastavenie Ježiš tretí raz spada pod krížom. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti. Tvoj deviatý kríž prijať úplnú prehru. Počúvaj, čo ti hovorí Ježiš. Aj tretí raz som padol. Všetci verili, že je to moja prehra. Keď si mysleli, že ďalej nepôjdem, vstal som, vzal som svoj kríž a vyniesol som ho na Golgotu. Možné je aj to, o čom si všetci myslia, že je nemožné. Príde chvíľa, keď ti povedia, je ti koniec. Už nič nedokážeš. Aj ty sám si pomyslíš, už ďalej nevládzem. Nadišiel čas tvojej bezmocnosti, chvíľa tvojej úplnej porážky. Chce si vtedy zúfať. Neboj sa. Aj to sú dvere, za ktorými ma stretneš. Keď už nemôžeš počítať sám so sebou, vtedy ma nájdeš. Volaj ma celým svojim srdcom a ja sa ti ozvem. To je tvoj deviatý kríž. Byť úplne porázený, celkom opustený, mŕtvý. Už nik s tebou neráta. Lebo nemá nádej, že môže od teba niečo dostať. Tento kríž ťa ľahšie privedie ku mne a umožní ti, aby si ma našiel. Príjmeš ho? Neboj sa, ja som s tebou. Ja som premohol svet. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad námi. Pozri, ako na Golgote driapu šaty z Ježiša, smilstvo páš o samote, moc ťa strese najvyššia. Desiate zastavenie. Ježiša vyzliekajú zo šia. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti. Tvoj desiatý kríž strpieť, že ťa obnážili. Počúvaj, čo ti hovorí Ježiš. Dopustil som, aby som bol nahý, aby ľudia odhalili celé moje telo. Dovolil som, aby sa zloba pekla vyvršila na mne do krajnosti. Aj ty chceš mať aspoň malý kúsok života i sveta, kde by si bol sám, kde by ľudia neobjavili, čo je iba tvoje, za čo sa dokonca hanbíš. Nechceš, aby videli tvoju náhodu, tvoj hriech, tvoju biedu, lebo by ťa zneúctili. Stoj, čo stoj, chrániš svoju intimitu. No príde okamih, kedy ju nebudeš môcť zachovať. Aj cez taký kríž musíš prejsť. Keď ti raz zoberú všetko i tvoju súkromnosť a už ti neostane nič, odovzdaj sa Bohu. Jedinou nedotknutou intimitou ti budem otec a ja. Krížom nie je len odhalenie tela. Ešte bolestnejšie je, keď ti odhalia dušu. Tvoje hriechy ťa už dávno odhalili. Dovol otcovi, aby ti dal nové šaty. Daj mu svoju intimitu.
dovol, aby jej obliekol dokonalú nevinnosť. Márne sa namáhaš zachovať si nevinnosť. Dnes priznaj, že si v tom slab. To je tvoj desiatý kríž. Kríž studu a hanby, kríž túžby ostať nevinný, kríž strahu, že sa nikto dozvie, že si pádol. Vezmi tento svoj kríž a čo skoro ma nájdeš, tu ťa čakám. Vtedy sa už nebudeš bať. Priznaj iba to, že si slabý, že nesie inakšie, ako si. Človek s obmedzenou intimitou. Tu sa stretneme. U mňa ťa už nik nebude môcť odhaliť. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad námi. Jedenáste zastavenie. Ježiša pribíjajú na kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečeme ti. Tvoj jedenásty kríž, byť pribitý na kríž. Počúvaj, čo ti hovorí Ježiš. Kým kríž niesieš, ešte máš možnosť odhodiť ho. Keď ťa raz naň pribijú, už sa ho nemôže zbaviť. Teraz už vieš, kríž je tvoj údel až do smrti. A to je ťažké. Chcel by si sa od neho oslobodiť, ale si naň pribitý. Kríž je miesto, na ktorom sa umiera. Ľudia ťa budú naň pribíjať. Zľakneš sa ho, alebo sa spoliahneš na mňa. Sú kríže, ktoré sa nosia až do konca. Márne sa usiluješ zbaviť sa ich. Je na tebe, aby si sa vzdal tohto daromného boja a prišiel ku mne. Tedy umrieš a začneš žiť. Neboj sa. Nechcem, aby si sa sklámal, že sa dočkáš niečoho iného. Kríže ostanú do konca, čím skôr umrieš, tým skôr vstane smrtvý. Čím skôr sa im prestane vzpierať, tým skôr sa stretneš so mnou. Zapamätaj si tento jedenácty kríž. To je naše jedenácte stretnutie. Ja sa na ne teším. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad námi. Zastavenie. Ježiš umiera na kríži. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečeme ti. Umrieť na kríži. To je tvoj 12. kríž. Počúvaj, čo ti hovorí Ježiš. Smrť. Odídem zo zeme. Ale aby som žil, nie aby som nevstal. Moja smrť je splnením Otcovej vôle. Preto som povedal, Otče, do Tvojich rúk porúčam svojho ducha. Dovršil som Otcov plán.
Ty si myslíš, že smrť je koniec? Preto sa bojíš. Spieraš sa jej. Ale kým tento kríž nepríjmeš, bude ťa mučiť. Keď smrť príjmeš, vtedy nad ňou zvíťazíš. Vtedy ma nájdeš. Som ďaleko od teba, kým sa vzpieraš smrti, kým prosíš, aby som ťa od ní oslobodil. Pochop. V smrti ma nájdeš. Lebo smrť zničí všetko, čo bolo na tebe hriešne a smrteľné. A ja zničím smrť. Smrť ťa oslobodí od krížov a ja od smrti. Dnes pozri smrti do očí. Vezmi tento kríž ako otcov dar. Príjmi svoj koniec, ktorý ti dáva otec. Kým sa vzpíra smrti, nenájdeš ma. 12. kríž je ako sviatok, je vrchol, završenie všetkého. Lebo smrť je začiatok nového života. Ukrižovaný Ježišu, smiluj sa nad nami. Trináste zastavenie. Ježiša snímajú z kríža. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečeme ti. Tvoj 13. kríž neužiť plody svojej práce. Počúvaj, čo ti hovorí Ježiš. Aj keď som umrel, pribudni mi priatelia. Aj ty si si meno budúcich čias, ale ty chceš i hneď vidieť plody svojich rúk. Moji učeníci často umierajú v beznádeji a hanibe a druhí zbierajú plody nad ich hrobmi. Druhý šnú radosť a život. Aj teba som postavil, aby si sial pre budúcnosť. To je tvoj kríž. Dávam ti však vieru, za života sotva uvidíš úspech. Po smrti ťa budú oslavovať. Až potom ťa snímu z kríža. Lebo si mal odvahu byť na ňom za života. Stráti ti poslednú nádej, že budeš na zemi niečo znamenať, to je tvoj 13. kríž. Keď žiješ a seješ, aby druhý žali, vtedy ti ja idem v ústret. To je tvoje zmŕtvychvstanie. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie. Ježiša ukladajú do hrobu. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečeme ti. Tvoj 14. kríž ostať bez ľudskej nádeje. Počúvaj, čo ti hovorí Ježiš. Priatelia si mysleli, že mi preukázali najväčšiu poctu, keď moje telo uložili do hrobu. Starali sa o telo. To je všetko, čo mohli urobiť.
zabudni, že som povedal, na tretí deň vstaň. Smrť nemá vládu na domu. Priznaj sa, že ťa hrob straší. Keď zatvoria za tebou na hrobný kameň, už ťa nebude. Neostane po tebe ani najmenšia stopa. Keď si pomyslíš, že raz nikto nepríde na tvoj hrob, že skončíš nepoznaný a že nezostane z teba nič, tedy ma stretneš. Pracovať a nevidieť plody svojich rúk, to je tvoj 14. kríž. Ním je túžba, hrdinské úsilie zanehať niečo po sebe. Ale to je práve to, čo ti prekáža, aby si videl svetlo. V večnosti ma nájdeš. Ale ako, keď sa bojíš lahnúť si do hrobu a byť v ňom zakopaný? Keď chceš prísť ku mne a nezničíš mosty za sebou, ako sa nájdeme? A práve to bude chvíľa, kedy môžem premeniť tvoj život. To je 14. kríž a nad ním sa vznáša smrtvý vstanie. Ako sa radujem hrobu tvojej pých. Ešte nie si v hrobe, ešte sa do ní neukládaš a už sa spieraš umieranie. Preto si mŕtvy. Keby si uložil do hrobu svoju pýchu a umrel v sebe, vtedy by si vstal k môjmu životu. Iba mŕtvy človek môže vstať z mŕtvy. Lebo len smrť ti vezme aj posledný odpor. Neboj sa. Je to most medzi mnou a tebou. Smrť hriechu je radosť pre mňa i pre teba. Radosť a naše objatie. Najveľkolepejšia explózia lásky. Ja som tou cestou už prešiel a teraz čakám na teba. Nechápeš, že aj ja som odišiel zo zeme. Bol som len jej hosťom. A teraz som pánom zeme. Aj ty budeš tak. Daj smrti, čo jej patrí. Už nepozeraj na hrob ako na beznádejný koniec, ale ako na radosť a počiatok. Nech umrie tvoja pýcha. Zore vzkriesenia sú už na obzore. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Otče, ďakujem ti za túto krížovú cestu. Poznal som kríže, ktoré každý deň musím zjať na seba a kráčať za tvojim synom. Teraz už viem, ako treba príjmať kríž, ako sa treba odrieknúť, dúfať a milovať napriek všetkému. Teraz už viem, ako sa umiera pred smrťou a kráča v ústretí život. Otče, ďakujem ti, že teraz môžem vojsť do tvojho kráľovstva. Vzdávam sa svojej vzdorovitej vôle a príjmam tvoju vôľu. Ďakujem ti, že sa stávam účastným tvojej prirodzenosti, tvojim dieťaťom, tvojou radosťou. Otče, učiň, aby sa už dnes uskutočnilo moje smrtvý vstánie. Amen.
Modlíme sa na mysel Svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen.